Jaj, vy ste už tu. Vítajte, milí diváci, pri štvrtom pokračovaní Punch Clubu. Som nevedel, že už ste tu. Takže hneď sa do toho môžeme pustiť. Ale som si zacvičil. Začíname teda náš štvrtý diel, milí diváci. Vítajte všetci. Máme tu nejakého týpka. Všetci dojovníci patria Dodovi. A on si potom vyberá tých najlepších. Kvôli čomu ich chce? Don ťa chce vidieť čo najskôr. Pán Y sa tento volá. Takže by sme zašli za Donom. By mohlo byť tu niekde. I už máme 85 dolárov. Otvorila sa mi rana? To ako je možné? Prečo? Za to, že som išiel autobusom? Okej. Silver ma posiela. Máte niečo, čo ja potrebujem. Takže toto je ten nechválne známy Don. Okej. Mám s ňou vlastné plány. Ja ti dám za ucho a uvidíme. Mal by som sa zúčastniť veľkého zápasu. Pokud zvíťazím, dostanem do medailon. Musíš mať profesionálnu licenciu. Ja tú licenciu ešte nemám. Musíme získať profesionálnu licenciu, aby sme mohli dostať naspäť ten medailon. No, tak ideme nakúpiť. Nazdar Apu, veľkú zadarí, kámo. Sme hrozne hladní. Ideme autobusom. Sme aj dosť doráňaní a dokonca sme zranení aj zo zápasu. Takže 4 dní budeme ťažko trénovať. Teda budeme mať zhoršenú schopnosť tréningu. To bude dosť blbé, ale čo sa dá robiť? Koberčekovanie sa nám už nechce robiť. Troška sa vyspíme a potom pojeme do telocvične. No by som sa aj pozrel, či môžeme mať nejaký zápas. To nám tu pekne poklesalo všetko. Zajtra za 2 dní. Výborne, aspoň dotedy si doplníme zdravie. Najeme sa a pôjdeme do telocvične, toto dáme na 7, 5, 5. Te 4 dní sa nám bude oveľa ťažšie trénovať, tak to je dosť na prd. Čo narobíme, musíme sa udržať nejako vo forme. Aspoň do nejakej úrovni. Takže dáme si najprv tu nejak kladivkovanie, o pneumatiku. Som chcel vidieť, že či toto niekto aj reálne robí. Či si kladivkuje o pneumatiku, ale možno že hej? Ja neviem. Možno že to je realita. Telocvični som už bol. Ale že by tam bolo toto, tak to netuším. Dobre, to už by stačilo. Ešte dáme toto. Aby sme si zdvihli všetky schopnosti. Toto má veľmi... Ten otras mozgu má veľmi štve. Možno by som mal vynechať teraz najbližšie tie ultimátne zápasy na chvíľu. Možno by som ich mal vynechať, aby som sa znova nezranil. Takže zase ja na tom aj zarávam, potom musím ísť do práce. Pre zmenu. Takže to už je také otázne, že čo robiť. Vidíte, že ten tréning je nejaký spomalený. A neviem, o koľko percent je slabší ten tréning, ale... Trénujem o 106 a ide to dosť pomaly hore. No, to bude fungovať iba 3 dní, ale dobrý otras mozgu. To som v tých ultimátnych súbojoch dostal na prdel. Z toho sa mi dostalo. No, teraz mi všetko pekne klesne. Skoro som ani nič nezískal, hej? Tak to je blbé, no. Tie 3 dní budú zaberák. Aby som sa dostal do formy. Alebo aby som skôr nestrácal, lebo teraz úplne, že strácam. Formu. Dobre, troška si tu popodskakujeme. Tak. Dal by som to na 7-5-5 aspoň. Čaká nás nejaký súboj.
dosť dôležitý možno. Poď daj 5 kuch bytosť, prosím ťa. Yes, pekne chodí na tom onom. Dobre. Troška na páse si zabeháme, aby sme dali tiež 5. No už nám dochádza jedlo, budeme sa musieť najesť proste. Tento tu cvičí každý deň a tento tu každý deň dýcha zase. Podľa mňa tento cvičí jogu, hej, on tu iba tak, že... Možno, že tým cvičí brušné svaly, alebo čo? Dali sme 5, výborne. Tak môžeme ísť na fight. Proti nám je Gordon 366. On tu má nejaký aj vír, vracák sa to volá. Dobrý názov. Má tu dosť veľa schopností, možno, že ho ani nedáme, uvidíme. Troška toto mám zrýchlené. Dosť dôležitý zápas, milí diváci. Nepriateľ má veľmi silné nohavicové kombá. Teda, kombá z nohavy. Musíme ho dať za každú cenu. Poď, daj mu zvedák, prosím ťa. Zatiaľ je to taký vyrovnaný zápas. Ale už mu začína dochádzať energia. Dobre, teraz sa mu doplnila za to, že prešlo prvé kolo. Fight! Pekný uhyb, kámo. Ešte jeden podbradník mu daj. Daj mu podbradník. Daj mu ten podbradník. To je ono. To je ono. Ešte jeden, to je ono. Výborne sme vyhrali. Dobre, aby som sa tu aj pozeral, že ako sme na tom. Len vôbec neviem, ako sa to pozerá. Bojová liga. Asi tu. A sme na druhom mieste za týmto mistrom Kekusem. No čo? Na druhé miesto sme sa dostali. Tento má ináč ale dosť bodov. 406, my máme 268. Tak uvidíme, no. Možno sa nám podarí dostať na prvé miesto. A on má aj celkom dobrú schopnosť. Toto má hromobití. To sú názvy super teda. Dobre, že som si dal tú češtinu. To by bolo, ty kokso, niekde by som zápasil, aby oni by mi povedali. Teraz si šupnem také hromobití. To by som začal používať hneď. Dobre, ideme si niečo kúpiť, lebo sme hladní ako vidra. Nazdar Apu, daj mi jedno mesko. Viac asi nebude, že? To je smutné. Čkať. Čo je toto? Aha, tu je... Ja, to je športový obchod. Tu sa dajú kupovať nejaké náčinia domov. Ale sú drahé strašne teda. Neviem, kde by som na to zobral. Tu je nejaký alchymista. Kaviareň. Chlapče, čo sme to nenašli. Nejaký by sa mal na to pozrieť, na moje zranenie. Skús čínskou štvrten čínsky doktor je známy svými lečiteľskými a rýžovou pálenkou. Možno by som ho mal fakt navštíviť. To asi toto zranenie, čo mám, otras mozgu. Kvetinku máme pre našu budúcu frajerku, alebo ženu. Čínska štvrť, to je kde? A tu? Tam som ešte nikdy nebol. Je tam autobusom, ale nemám peniaze. Musím ísť peši. Nazdar, opilec. Ale som zranený, môžeš mi pomôcť. 70 dolárov, toľko nemám. Kebyže mám 70, tak asi sa dá tento efekt dať preč, hej, toho zranenia. No, ale za chvíľu mi to prejde, takže čo narobíš? Teraz sa vyspím a pôjdem zarobiť niekde peniaze. Neviem, stále, čo ten kufrík tam robí. Budem musieť preskúmať kufrík niekedy. Mačička mi tu spinučka moja zlula, to by som mu takto pohľadkol. Nemám rád mačky. Fajnové. Aj môj sused má peknú mačku. Ale to by som odbočoval od hry, milí diváci, to by som nechcel. Takto odbočiť, hej. Dobre, tak poďme peši do práce. Čo nie nám zostáva, musíme ísť zarábať. Nemáme na jedlo. Či by sme sa zase zúčastnili tých ultimátnych súbojov? No, už nemôžeš pracovať, tak to je super. Poďme za Mikom a on nám dá najesť, pravdepodobne. Čau, Mik. Pomôžem ti tentokrát naposledy. Díky, kámo. To si hovoril aj minule, že naposledy a dal si mi. Ultimátne súboje sme asi preskočili, no. Ja si to tu trocha nadrobím, aby som na budúce... Alebo si zarobím 100. No, už asi zarobím 100, aj keď budem z toho celkom nešťastný, ale čo sa dá robiť? Čup. No, pôjdeme si nakúpiť. Nejaké väčšie množstvo meska. Ešte jedno. 4 kúsky. Budú super. No a znova pôjdeme domov peši. Pozrieme sa, koľko dá jedno mesko.
No, na kúsok a hneď potom si dáme druhé. Takú taktiku som vymyslel. No, spinkaj mačička. Ona tu iná celý deň leží, musíme dať nejaký oný, ako potravu pre mačky. Dobre, vyšlo. Koľko vlastne ešte potrebujem tých kvetiniek? Pre tú moju frajerku. Mal by som mu ísť pozrieť. Peši. Nie je to jednoduché. Neviem koľko ich mám. Asi 3 z 5. Navrhnúť spoločný tréning. Aha, si mu mám tu nejak pomôcť s tým autom. No, zase to ja mu tu budem tl s tým kladivom, zase to bude hodinu trvať. Bom. Bom. To je fakt skvelé, že mi pomáhaš. Ale ja som tu zabudol dať nejaké perky nové. No, na toto čakám, hej, takže zatiaľ si to nedávam, pretože tam musím dostať silu na osmičku. Takže musíme dať silu na osmičku a vrátiť sa na 8-5-5 by bolo ideálne, keby máme. No ešte si musím dať pivko. Tak, jeden fajnové pivečko orosené, vychladené si šupneme. Šuphaj z ňo do seba. Už by aj snad stačilo, ja už chcem ísť cvičiť, kámo. Dobre pivko, čo mám jasné. A navrhnúť spoločný tréning. Tak, jasné, prečo nie. Dobre. Tak, rojová pomoc, ja by som po ceste si dala jedno mesko. Takže autobusom, no, mesko. Aby sme mohli dlhšie cvičiť, tak. Dobre, a teraz pôjdeme zase autobusom. Peniaze nejaké ešte máme. Takže teraz využijeme Roja naplno, aby s nami cvičil. Nazdar, kámo. Začal by som takýmto jednoduchším cvičením. Hop. Bam. Nespomaluj. Díky, kámo. Teraz by som rád dal na 7-5-5 aspoň. Zajtra je zase tá ultimátna liga. By bolo dobré, kebyže tam vyhrám a dostanem nejaké peniaze, nemusím chodiť toľko do tej práce, hej. Dobre, to by stačilo. Dobrá práca, pokračuj. Pôdička, Roy. Tak, dáme si toto. Jak sa rýchlo premiesil ku mne. No, dobre som zakrpatil za to, čo som bol zranený, teda sa mi zmenšila svalová hmota a všetko. Dobre, niečo sme získali. Tak, poď, kámo. Snažím sa to dať, ale... Uj, už ma to prestalo baviť, ako vidíte, milí diváci. Tam sa to potom ukazuje tak zmenšený ten... V tom krúžku je to už taký menší podiel toho, hej. Máme 7, to je super. Ešte trocha by som dal navyše. A potom by som išiel rýchlo na gasy... skákať o švihadle. Myslím, že to dáva do týchto dvoch, hej. Takže to by bolo výhodné, pretože tie dve potrebujem zvýšiť. Troška do výdrže by sa zišlo. No už bude mať asi po Rojovi. Už asi Roj ma opustí. Roj, neopúšťaj ma! Ty hrdzavý kamoš. Neopúšťaj ma, prosím, Roj, nie. Budem ti viac baliť cestru, prosím ťa, neopúšťaj ma. To by som mu mohol slúbiť, že mu budem viac baliť cestru. Dobre, tak dáme to do tej výdrže, milí diváci. Dáme si to pekne do výdrže. Tak, máme 5. Ešte toto, aby sme mali tiež 5. A dáme si jeden ultimátny súboj. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať, teda. Do toho, kámo. Neboj sa, ja to dám. Ja to dám, stíham to. Dobre, tak máme 7-5-5. Ideme na to. No, to som sa neprihlásil asi. Ajaj, to má byť čo? Oni sú akože dvaja proti mne? To si robíš srandu, nie? Zase sa mi otvorí rana nová. Kombo som mu dal riadne. On si musí dávať masku, aby som mu nezlomil nos. To je ten istý, len má masku. Podľa mňa vyzerajú úplne rovnako. Zatiaľ vyhrávam, ale tam je problém v tom, že potom pôjdem asi proti druhému. Ja som tu proti dvom, to je ako troška nefér. Vieme si to, dal som ho na zem. Tak, druhýkrát som ho dal na zem, zlikvidoval som ho. Tak, vyhral som a idem proti Fred Gatlimu. No tak tu už bojovávam proti dvom. To nie je moc fér. Počkal mu, dáš to. Tohto som už porazil, ale takto som nebol v nevýhode, že už som mal pred sebou jeden zápas. Ale má málo energie, dám ho. Yes, vyhral som proti dvom.
150 som dostal. Idem sa porozprávať s pánom Y. Vypadal by som rovnako ako ty, keby som si neopálil tvár. To prečo? Nechápem. Počkajte, tu by sme mali dať na osmičku, čím skôr. Peši alebo autobusom? Máme veľa peňazí, tak poďme peši. Nakúpime si, lebo máme veľa peňazí, tak si nakúpime tu Ratatouille. Fajnové masko. Masičko. Dobre, to sa mi už viacej nemestí do chladničky. Mám malú chladničku, nedá sa kúpiť niekde väčšia. A pôjdeme... autobusom. Zem SK, spať. To je deň, že? Cvičiť celý deň, potom ultimátny zápas a potom dojsť domov a dať si masíčko fajnové. Začiatočnícka liga, súboj zajtra. Výborne. Uvidíme, či sa nám ho podarí vyhrať. Ja by som hneď išiel aj do telocvične, nech to dám zase naspäť, to čo som teraz stratil. Možno by som mohol aj doma koberčekovať, ale to asi je zbytočné, telocvičňa bude lepšia. Tak, pôjdeme autobusom. Už sme aký pánko, že? Už si všade chodíme tak autobusom, nejako predtým. To už ako keby limuzínou chodíme, že nemusíme chodiť peši. V tejto hore, hej? Poď, kámo. Roky bude na teba pyšný. Hey, of the tiger, baby. OK. Takže pekne mi to ide do svalovej hmoty, vidíte, že aj brucho sa mi pritom zatína trocha. Dáme si toto. Už nás to prestávalo trocha baviť. Tak. Výdrž. Musíme dať nad 5 proste, aby tento deň mal zmysel. Za 2 dní a zajtra máme začiatočnícku ligu. Tak to asi prespíme tu na tej telocvični celý deň aj do zajtra. Možno by sme si mohli aj tyčinku kúpiť, keď bude treba. Ideálne by bolo dať proste tú silu na osmičku, lebo potom už neklesne, keď si dáme ten perk, čo som vám ukazoval predtým. Takže poď, dneska musíme dať silu na osmičku za každú cenu. Nie, to nám všetko kleslo pod 5. Tá hra je proti nám. Tá hra sa proti nám spikla. By bolo ideálne, keby sa nám to podarí, ale nie som si istý, či sa nám to podarí. Už nás to prestáva baviť. Ešte skúsime toto, ale to sme pred chvíľkou cvičili, no. Musíme to dať na osmičku za každú cenu. Potom môžeme cvičiť tieto dve veci, lebo pod osmičku sa už nedostaneme. To je tak dosť výhodná vec hneď teraz spraviť. Poď, kámo, dotlač to tam, do tej osmičky. Nie, tak dáme toto. To budeme dávať vlastne aj výdrž, aj silu. Takže výdrž dáme na 5 a takisto silu. To bude výborné. A potom už iba dotlačíme nejakou hbitosť a výdrž tak, aby boli nad 5 a budeme mať 8-5-5. To bude super. Tak. Toto bude veľký milník, milí diváci. Tu sa so mňa stáva šampión. Dobre, a teraz si môžeme na dovednostný strom. Cesta medveďa. A tu si dáme svalovú pamäť. To je ono. A ešte si dáme aj tunak toto, že o 15% viacej trénujeme silu, keď ju trénujeme. To je super. A ešte máme 9 bodov. No s 9 bodmi toho už veľa neurobíme. Toto si je čo? Mučivé údery. Niži superovú hbitosť. A toto... Každý úder uberá superovi viac energie. Aj to by sme si mohli dať jedno z týchto dvoch. Aj toto by sme si mohli dať tohto boxera. To zvyšuje šancu boxerských úderov. Výborne. No ale bodíky zatiaľ nemáme, ale nejaké zase získame. Nebojte sa, milí diváci. Nezdávam sa. Nezdávam tento boj za tým, aby som sa stal najsilnejším mužom na divokom za... čo to prepen. No, rozumieme si, hej. Takže pod osmičku nám už sila neklesne, takže aby som tu išiel trocha behať s milými dievčatami. Tak, vôbec sa nepozeral po tých ryťkách, podľa mňa, absolútne. To by som mu zakázal hneď, keby náhodou to skúsil. Už máme súboj. Ideme na to. Tak ideme proti tomu najsilnejšiemu, ten má 5, 6, 8. My tu máme čo ešte vlastne k dispozícii, nejaké úhyby. To je všetko, hej, všetko ostatné máme aktivované. No toto bude veľmi ťažký súboj, milí diváci, najdôležitejší súboj našej kariéry. Mr. Kerkuse je veľmi nebezpečný. Už sme mu dali za 16. Zatiaľ vyhrávame, milí diváci. Najdôležitejší súboj Heesovej kariéry sa práve začal. Bam! To vyzerá jak Mr. Yoda. Troška starší Mr. Yoda, hej? Boj. Fight. Druhé kolo. 23, to som mu dobrú bombu dal na nos. Bam.
uvidíme, no. Ja mne teraz za chud dojde energia, takže ja to ešte môžem teoreticky prehrať. A to sa mi moc nechce teda. Radšej by som vyhral. Ježiš, jak ma zhodil teraz. Potrebujem už koniec kola, aby som načerpal nejakú energiu. Výborne. On má 22, takže mu stačí dať nejakú takú väčšiu šupu a je po ňom. Poď. Poď, hýs. To ešte stále sa dá prehrať. Už ma iba 7 a... Yes, vyhrali sme. To je super. Vyhlásime sa, kúpneme si, jak sme na tom vlastne. Hej, už začíname dobiehať tohto za to, že sme ho porazili. Keď sme ho porazili raz, môžeme ho poraziť znova, hej. Ideme domov. Autobusom, lebo sme bohatí. A dáme si dve meská a lahneme si. Takže naše cvičenie sa vypláca, milí diváci. Vidíte, sila nám už nemôže klesnúť pod osmičku. To je super. Ono tam potom sa dá dať ešte, že zase nemôže sila klesnúť pod nejakú hodnotu. Tak, krásne sa vyspíme. Dneska máme ešte jeden ultimátny súboj. Zase ideme asi proti dvom. Tento sa dokonca uhýba tehlám, tak to nie je moc dobré. Aby sa nám neotvorila zase rana, čo sme minule dostali na prdel. No ale keby dačo, tak môžeme ísť potom za tým týpkom čínskym a dáme si to preč. Lebo 4 dní necvičiť dobre je fakt zlé. Vytni mu kocúra, kámo, vytni mu, poď. Mohli by sme to vyhrať, to by bolo ideálne. Vytni mu kocúra, poď. Tie podbradníky by mohli byť efektívne, kebyže ich trafím. No by dvom nám dochádza energia. Lenže potom to čaká ešte druhý. No aj toto asi nevyhrám. To je nejaký moc rýchly na mňa. Má príliš veľkú bytosť, no. Vytni mu toho kocúra. Neviem, no. Vyzerá to so mnou veľmi blede. Tak toto není možné ani. No, asi sme prehrali tunak na jedného týpka, čo má strašne veľkú bytosť. Na ňu by sme potrebovali aj väčšiu silu. Prosím, nech sa mi neotvorila rana. Nazdar páno. I. Nech sa darí. Ešte pôjdeme tunak pozrieť za tým Donom, že ak sa mu darí. Bojovník ultimátnej líge, chcel som ťa vidieť. Konečne sa zetkávame, chlapče. V poslednej dobe sa o tebe hovorí a mám pre teba veľkú odmenu. O čo sa jedná? Nejaký zápas proti nejakému z ciziny, to je z, akože z inej krajiny. Dobre, dobre. No, neviem, ako nie som gangster, som mu povedal, hej. Dobre, ukázal som mu aj svaly. Pre istotu, aby vedel, že mám krásne šušňavé svaly. Okej. Okay. Pôjdem do baru, neviem prečo. Testuj sám seba dám. Unak sú nejaké také fajty. Billy Spark, tak tomu to asi naložím. Sem moc nechodím teda do tohto baru, ale vidíte, že dám to dole riadne. Tak, dostal som aj 4 body, možno sem budem častejšie chodiť. Storno. Možno, že tu je kvetinka. No, ale nevidím ju. Aha. Tak ja som ako ináč našiel tú kvetinku. Moment, moment, možno, že už môžeme ísť. Môžeme ísť tak za tou frajerkou, že povieme, že máme všetky kvetiny. Serus, mojko. To je fakt paráda. Zdá sa, že môj brat sa nemýlil. Fakt si to myslíš? Ježiš, ja som si našiel frajerku v hre. Môžeme sa vydať častejšie. Zamilovaný. Zamilovať sa. Vyrobiť dárek. Fakt to asi zatiaľ nie. Nie som zatiaľ taký boháč, aby som jej dával. Možno neskôr. Tak super, už máme aj frajerku. Potrebuješ menej energie pri tréningu a nepotrebuješ moc jedla. To tak funguje, keď si zamilovaný, že nemusíš toľko jesť? Tak to keby som býval vedel. Tak, ideme spať. No a ja by som sa v tomto prípade s vami, milí diváci, rozlúčil. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like. Prípadne si môžem grgnúť pri tom, ako sa s vami lúčim. A ak sa vám video páčilo, tak môžete mi dať aj subscribe, prípadne ma môžete pozerať pravidelne, to by ma potešilo asi najviac. Majte sa pekne a pekný deň vám prajem, milí diváci.